sa raz dáme na YouTube, že Rahaxov Edge. Už. Cash. Rahaxov Fern. Vieš, aký je Minecraft taký Fern? Typus Fern. Však ale to taký staré budovy robia také divné zvuky. Oh. Čo? Tam som bol vtedy. No však o tom som ti hovoril. Že to sú tie hrozné. Aha, tam sú ľudia do piči. Nie ľudia, ale proste normálna budova. Fú, tak za dverami bola cigánska riť. Variť o tom. Na čo bolo za to miestnosť? Neviem, asi tu bol hajcel. Bol. Tým som ho ukázal teda. Ideme tam po schodoch hore? Čo? Prečo? Počkaj, najprv to idem otestovať, lebo ja som z vás najťažší. Že ja to idem otestovať, lebo ja som najťažší z vás. Co? No? Hej, ja mám 100 kg. Inak to som ti už hovoril, ale asi 3-krát. A ty si hovoril vždycky toto isté. Ja si to pamätám, asi 3 alebo možno 4. Počkaj, zatiaľ žijem. Čo? Nie. Inak tam chcem ísť tiež pozrieť. Tam do tých dverí napravo. Napravo! Od nich. No, tak tam sú dvere. Tie chcem skúsiť otvoriť. Do piče. Jopaný. Teraz. Pošukal. Chcem ti mať. Dobrá. Keď mi nezavaj. Aha. Však ale... Toto? Toto, tuto? Nie, ono tuto je všade betón. Ale tuto iba sú tie dreva. Nevadí, poď. Prečo? Lebo ty nie si taký grave encounter, ako my dvaja s Mišom. Pičovala, koľko sprejov, ty kokot. Jaké veľké. Aha, to je asi montážna pena. Za tebou je lampa, my friend. Lampa? Čo? Prečo keď je to bojová lampa, si myslíš, že by mala byť na scéne? Aha. Jo, sundám by ste niekde. Áno, hoď do ňou tú panicu. Mišo! Mišo! Ty kukot. Museli väzniť Černochov. Tu sa dá ísť na strechu aj. Ale dá. Že som to zasklieval už. No tie polistky, že mi obrie. Civilizácie. Svetlo. Svetlo? Ja? Aha. No.